Ideme v Rakune, to je mestská časť. To znamená, stále sme v meste. A sme tu, toto je Michal. Pozdravujem vás, to sú naši záujemcovia. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne. Tak čo sme? V dome alebo v byte? Alebo pri dome, pri byte? Nachádzame sa pred štvorizbovým mezonetovým bytom, ktorý sa nachádza v rodinnom dome s 3 bytovými jednotkami. Najväčšou devízou je, že k tomuto mezonetovu bytu prislúcha 131-metrová predzahradka. Toto je ona, hej? Áno, nech sa páči. A taktiež úžasná slnečná terasa na najvyššom poschodí. V Rakune je, vy to asi poznáte, Áno. ale nechaj diváci spoznajú. Nachádzame sa v mestskej časti v Rakuňa. Najväčšou devízou je, že priamo vedľa nás, asi 50 metrov od prípadne vašeho mezonetového štvorizbového bytu, sa nachádza Vrakunský lesík. Je tu v okolí kompletná infraštruktúra. Dôležité, aby ste teda využili aj tento priestor, lebo on nejakú hodnotu má. Určite. A bude nám to trochu navyšovať cenu, tak zvedavý som. Hovoríme o pozemku, ktorý má necelé 2 áre. Zoberme to tak. Presne tak. Je to presne 130 metrov štvorcových. Sa nachádza záhradná časť a byt má presne 92 metrov štvorcových a hore terasa, ktorá má 40 metrov štvorcových. Tak ten pocit je akože veľmi príjemný, že je to taká kombinácia tých dvoch. Aj domu, aj bytu. Mne sa páči to, že parkujeme hneď pred oknami, že nikto iný, ale my sami by sme si parkovali, aspoň predpokladám, s tými parkovacími miestami a vyzerá to také otvorené a prevzdušnené, tak som zvedavá na to vnútro. Naša druhá ponuka je niečo medzi bytom a domom. To by mohol byť dobrý kompromis. K štvorizbovému mezonetu prislúcha aj predzáhradka a terasa. Je rozložený na 2 poschodiach. Na prízemí sa nachádza obývačka prepojená s kuchyňou, na poschodí sú 3 spálne a kúpeľňa a na streche terasa. Zvedavý som na túto ponuku. Veľmi ako vyzerá takýto mezonetový bytík. Chodba bola fajn, nebola veľká, ale dobre, poslúži ako chodba, aby človek nebehol hneď do obývačky. Tie 2 dvere, čo tu máme? Máme toaletu a technickú miestnosť, kam sa nám bez problémov schová práčka a sušička. Tu máme obývačku a asi kuchyňu. Presne tak. Východ na pozemok. No tak keď si mám predstaviť, že asi predpokladám, že toto je obývačka, tak je to také na prvý pohľad menšie. Sa mi to zdá. Ale tak možno, že len zdá neklame. To, čo, Mišo, mne sa veľmi páči, je tento plot. Plot, ktorý môžete vidieť, je v podstate do istej miery pôvodný. Zvyšok sme doplnili, aby to robilo dobrý patinový charakter. Jasné. A celé to má teda... Celé dokopy to má 92 metrov. Hore nás čakajú ešte 3 izby a kúpeľňa. So schodami mám trochu problém. So schodami aj ja si myslím, že tie schody sú skôr nevýhoda pre nás, tým, že máme teraz aj z toho staršieho Havina, ktorá má problém so schodami. Takže pre nás je to skôr to negatívum, tie schody zatiaľ. 1 izba, 2 izba, 3 izba, dolu obývačka teda 4 izba. A hore schody, tam je už len tá terasa, že? Hej, toto nie je ešte tá terasa. Nie. Tam aj nechceme ísť. Toto nám stačí. Tak potrebujeme čo? Nájsť jednu peknú spálňu, jednu pracovňu a dajme tomu šatník, alebo... Takú knižnicu, oddychovú zónu, hosťovskú v podstate. Mohla by byť toto? Tá izba? Dalo by sa na to využiť, si myslím. Je to najmenšia alebo najväčšia izba? Stredná. Ja by som dúfala, že aj keby bolo poschodie, že aspoň tá jedna izba by bola dole nejaká, že už, či už teraz kvôli Havinovi, alebo neskôr v starom veku, aby sme nemuseli chodiť po schodoch. V celom dome máme podlahové kúrenie. Termostat sa nachádza v každej miestnosti nad vypínačmi a každá izba má takisto predprípravu na klimatizáciu, ako môžete vidieť, a taktiež alarm. Ideme. Takže to máme spálňu. To máme tú najväčšiu. Áno, táto izba má 12 metrov štvorcových, je najväčšia. Páči sa mi tie okná. No, keď to rozkvitne všetko za nimi. Pekné svetelné. Náklady sú tu aké? Toto je takisto dobrá. Veľmi dobrá otázka, keďže je to nízkoenergetický dom, predpokladané náklady sú do 100 eur. Slušné na Bratislavu, ešte k tomu takto.
Kúpeľňu máme tu. Joj, no kúpeľňu budeme dorábať. No, kúpeľňu treba spraviť. Poď sa na ňu pozrieť z tejto strany. Predstavivosť treba zapojiť. Dobre, toto vieme identifikovať. Samozrejme, Aj toto. Toaleta. Teoreticky aj toto. Umývadlo. Ale čo tu? Baňa. Presne tak. Zmestí sa to? Hej, presne tak. Takže máme 2 toalety, jedna kúpeľňa. Kúpeľňa splňa, že tam budeme mať baňu aj sprchový kút a páči sa mi, že aj toaleta je vlastne aj hore, aj dole, že pre návštevy nemusia chodiť hore po schodoch. Máme dorobené, Silvia, ahoj. Ahoj. Ty ich máš v pláne dorobiť. Ja ich mám krásne obložené Výborné. drevom. A Podsvietené. máme mezonetový mezonet, ktorý nechceme búrať. Nič tu nechceme prerábať. Ani nie, čo podľa mňa, lebo... No, zbytočne. Radšej zainvestujeme do poriadnej kuchyne. Dispozícia zostala. Ja som dostala takú indíciu, že radi varíte a máte radi veľkú kuchyňu, čiže to bola pre mňa priorita. A tak sa aj stalo, že vlastne hneď za vstupom, ako je tu tá stienka, tak tu vyšiel veľmi veľký takýto kuchynský ostrov s varením a ďalej vlastne pokračuje do takejto účkovej až kuchyni. Že naozaj je veľká ponuka toho priestoru, veľmi veľa. Čo sa týka materiálového riešenia, tak prevládajúcim materiálom je takáto svetlá dýha a k tomu je kontrastne použité, sú tam také ako keby kamenné obklady, ktoré sú tmavej čiernej farby. Tuto vlastne sa nám ukáže už tá kuchyňa. Ja keď som sa dozvedela, že máte radi airsoft, tak trošku som tam zakomponovala aj nejakú tú zelenú. A je tu pekne vidieť, že teda máme tu veľký ostrov s varením, tu máte aj veľkú chladničku, veľkú mrazničku. Čo sa týka celkového takého konceptu, je to taký moderný, nadčasový, elegantný interiér. Myslím si, že tento dizajn by vám vedel slúžiť veľa rokov ešte. Čo sa týka obývacej steny, tak je veľmi jednoduchá. Takisto sa tu zopakoval vlastne ten istý prvok tej kamennej steny. Tu vlastne môžeme vidieť schodisko. Schodisko je obložené drevom a každý jeden stupeň je podsvietený, čiže aj večer, keby ste chceli ísť, tak vám to bude svietiť a nestratíte sa. Hore na poschodí do tej najväčšej izby som umiestnila spálňu. Zariadila som ju nie tak moc štandardne, že by teda šatník bol hneď na boku a potom posteľ, ale skôr sa to takto ako keby celé, že jedna strana by bola vaša, tu by bol váš šatník, druhá by zase bola vaša a asi na spálňu to takto aj stačí pre vás miestnosť, tú pracovňu. To by bola tá stredne veľká izba s tým pekným výhľadom, kde som vlastne spravila aj taký nejaký väčší gauč, ktorý by sa dal rozložiť v prípade návštevy a je tu teda pomerne veľký pracovný priestor aj s úložným priestorom. Najmenšia izba, už len kvôli tomu, že tam je aj menšie okno a na prácu s počítačom alebo hry alebo čokoľvek ho až tak netreba, tak som tam vlastne umiestnila túto gamerskú miestnosť, ja ju tak volám, čiže je tu veľký pracovný stôl. Potom tu mám priestor aj na herné konzoly, k tomu je vlastne takýto tulivák, čiže sa to pohodlne dá tu zahrať, pozrieť si aj nejaký film a vlastne tuto ako sú dvere, je veľká knižnica, ktorá vlastne bude slúžiť hlavne vám. Ja som bola najviac príjemne prekvapená z tej kuchyne, že by som si nikdy nevedela predstaviť ten ostrov, dať akoby do chodby ešte, že predložiť chodbu. To bolo veľmi také zaujímavé a to by sme určite aj do takého niečo asi išli v tom prípade. Ja teda navrhnem, aby sme si cenu aj parkovacích miest aj domu povedali. Presne tak. Má význam ísť až hore? Myslím si, že áno a myslím, že sa vám to bude veľmi páčiť. Silvi, my ťa opustíme. My ti ďakujeme veľmi pekne za toto. Ideme na schody. Hej, bude to výstup ako na mestskú väžu, ale ideme, poďte. No pochváľte sa. Tak nech sa páči. No, prosím. Vítajte na našej úžasnej panoramatickej terase, odkiaľ máte výhľad na nádherný Vrákunský lesík a takisto na Kamzík. Tento dom má veľmi dobrú orientáciu s tým, že takto máte západ slnka ako na dlani. Terasa určite má potenciál a je to výhoda. Myslím, že na tú terasu by sme dali tú výrivku skôr ako do tej záhrady, že ja si to viem predstaviť, také mini spa si tam dať, že bolo by to dobré. A máme k tomu 2 parkovacie miesta. Áno. Tie parkovacie miesta začnem nimi. OK. Sú za poplatok? Alebo budú v cene? Jedno parkovacie miesto sme vyčíslili na priaznivých 15 000 eur. V prípade, že by ste chceli viacej, ku každému bytu prislúchajú 2. To je 30 000 eur. K tomu treba pripočítať cenu tohoto, volajme to byt, napriek tomu, že to má krásnu terasu a 1,3
árový pozemok. Koľko za to zaplatíme? Za byt, ktorý ste videli v tomto stave, ako sa nachádza, zaplatíte 350 000 eur. Stále sme v rozpočte. 380. Na tú cenu to sa trošku obávam. Keby sme mali tuto dorábať všetko vlastne, tú kuchyňu robiť a celý vrch spraviť, tak ten rozpočet ostáva 20 000, čo mi príde, že je trošku malá tá čiastka. Ideme na tretiu ponuku, ale keď som v úvode hovoril, či berieme teda nejakú termosku s čajom, teraz ju budeme potrebovať. Ideme do Nitry. Poďme. Plusy, na tomto vnímam tú záhradku, že je tu, zároveň je tu terasa pre tú výrivku našu. Tiež ten Vrakunský lesík, že je v podstate dohodíme kameňom tam, to je super. Tá lokalita je tiež dobrá, si myslím. Ako mínusy vidím schody a malý je odkladací priestor. Teda to je asi tak všetko. Pekný byt v mestskej vile bratislavskej Vrakuni by sme mohli kľudne nazvať radovým rodinným domom. Výhodou je dobrá dispozícia, pekná výmera, veľká terasa a pozemok.